Apoštolský nuncius na Slovensku Nicola Girasoli poskytol svoj pohľad na situáciu kresťanov na africkom kontinente. Generally speaking, we can say that really the faith in Africa is really growing. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že viera v Afrike skutočne rastie. Nie len katolícka, ale aj ostatné kresťanské komunity sú veľmi živé. Keďže Alžírsko je úplne islamská krajina a katolíci v krajine tvoria len 0,2% populácie, tak sa pápež pri tejto návšteve sústreďuje najmä na dialóg medzi islamským náboženstvom a kresťanstvom. Ostatné krajiny sú veľmi kresťanské. V Kamerune tvoria katolíci takmer 38%. A aj tam kresťanské komunity skutočne rastú. Preto je hlavnou témou v Kamerune jednota. Aby sme boli jedno, čo sa odráža aj v motte tejto cesty. Ďalšia krajina, Angola, je prevažne katolícka. Asi 55 až 60% obyvateľov sú katolíci. A pápež tam bude najmä podporovať mier a zmierenie, keďže stále je medzi obyvateľmi cítiť následky občianskej vojny. Poslednou zastávkou bude rovníková Guinea, ktorá je úplne katolíckou krajinou. Hoci je veľmi malá, má približne len 1 800 000 obyvateľov. Vo všeobecnosti teda vidíme, že v Afrike je medzi ľuďmi náboženské cítenie stále veľmi hlboko zakorenené. Ako vidíme v Afrike, tí, ktorí ju navštívili, že tam nemajú to, čo máme my v Európe. Demografický problém. Rodiny majú, vďaka Bohu, veľa detí a tak vidíme, že spoločenstvá sú veľmi živé. Poslaním cirkví, nielen katolíckej, ale aj iných kresťanských spoločenstiev, je byť blízko pri ľuďoch, podporovať ich a veľmi sa angažovať najmä v oblasti vzdelávania, ako aj vo formácii rodín a jednotlivcov. Povedal by som, že pri pohľade na Afriku som veľmi optimistický, pretože spojenie ľudí s Bohom je tam prirodzené. A táto cesta pápeža Leva prinesie veľa nádeje, ktorú chce odovzdať kresťanským komunitám a zároveň ich povzbudiť. Vieme totiž, že situácia vo svete je čoraz náročnejšia. Nedostatok finančných prostriedkov a projektov, ako aj mnohé vojny. To všetko sa svojím spôsobom Afriky veľmi dotýka. Je to teda cesta nádeje a povzbudenia pre ľudí i kresťanské spoločenstvá. Ja osobne som bol 6 rokov nunciom v Zambii a Malawi, kde sú kresťanské komunity veľmi živé. Aj keď katolíci tam netvoria väčšinu, môžeme hovoriť o kresťanských krajinách. A existuje tam veľmi dobrý dialog, pretože kresťania sú tam často jednotnejší než v Európe. Nemajú totiž smutnú a krvavú históriu náboženských konfliktov a viac sa sústreďujú na to, čo môžu robiť spolu a ako môžu spolupracovať, aby zlepšili život ľudí. Evangelizácia Afriky prebiehala približne pred 150 rokmi, v niektorých krajinách možno pred 200 rokmi a podobne. A samozrejme, bola to neuveriteľná pastoračná práca, ktorú títo prevažne európski misionári vykonali. Mnohí z nich obetovali svoje životy, kňazi, rehoľné sestry a aj laickí misionári. Mnohí z nich trpeli rôznymi chorobami spôsobenými náročnými klimatickými podmienkami. Napriek tomu išli a vykonali toto obrovské dielo pri šírení evanjelia. A dnes pre sekularizáciu v Európe, ktorá sa žiaľ šíri ako vírus a čoraz viac zasahuje najmä západnú Európu, prijímame misionárov z Afriky. Napríklad v krajinách ako Belgicko alebo v niektorých regiónoch Talianska, dokonca aj v strednom Taliansku, vidíme veľa kňazov prichádzajúcich z Afriky. A to je veľká nádej. Počet povolaní v krajinách, kde som pôsobil, napríklad v Zambii, výrazne rastie, semináre sú plné a ide o veľmi autentické povolania. To je veľmi dôležité, rovnako ako aj ich ochota ísť a ohlasovať evanjelium. Afrika prijala evanjelium a dnes je pripravená ho šíriť ďalej.
Európa a západný svet kedysi vysielali misionárov, no dnes, v čase krízy viery v Európe, prijímame toto požehnanie z Afriky. Preto by som povedal, že Afrika je kontinent nádeje a zároveň kontinent požehnania. Country of blessing.